Podpora a pomoc v zamestnanosti pre mladých ľudí do 29 rokov prináša prvé úspechy. Pilotný projekt na Slovensku realizuje rozvojová agentúra Banskobystrického samosprávneho kraja necelé 2 roky. Mladí, nezamestnaní so zdravotným znevýhodnením, migranti, mladí bez vzdelania či z detských domovov. To sú cieľové skupiny projektu Alma a Space. V týchto dňoch sa z pracovnej stáže v Brne vrátia ďalší absolventi. Viac informácií má Zuzana Chrenková. Dobré ráno. My sa už nachádzame v jednotnom kontaktnom mieste pre mladých, ktoré sa nazýva Space, tu v Banskej Bystrici. A ako sme sa práve dozvedeli, tak mladí, ktorí už absolvovali stáž v Brne, sa vracajú práve dnes. A o tom, čo vlastne stáži predchádzalo, o tom už sa budeme viacej rozprávať s vedúcou oddelenia podpory zamestnanosti Ivanou Demčíkovou z Banskobystrického samosprávneho kraja. Dobré ráno. Dobré ráno. Takže v prvom rade ide o odhodlanie mladého človeka zapojiť sa do takéhoto projektu a samozrejme následne vhodný výber kandidáta na tento projekt, na túto pracovnú stáž v zahraničí a samozrejme dlhé hodiny odbornej prípravy za pomoci našich skvelých odborných pracovníkov aj tu v Space JKM Banská Bystrica. Ako bolo spomenuté, ide vlastne o špecifické skupiny, sú to mladí do 29 rokov, ktorí sú ale nezamestnaní. Akí sú to ľudia a čo všetko vlastne musia absolvovať, kým idú na tú stáž? Majú nejakú predprípravu? Takže áno, jedná sa hlavne o dlhodobo nezamestnaných mladých ľudí, ktorých často sprevádzajú rôzne znevýhodnenia, či už zdravotné alebo iné. A kvôli týmto okolnostiam vlastne potrebujeme toho mladého človeka pripraviť, či už teda v skupine, napríklad cez rôzne vzdelávania, interkultúrne vzdelávania, aby vedel, čo ho čaká. Finančnú gramotnosť dostávali naši účastníci úspešní a takisto kariérové poradenstvo veľmi kľúčové aj po návrate. A samozrejme veľmi dôležité, že mladí ľudia majú možnosť dostať aj individuálne poradenstvo, čiže individuálne rozhovory s našimi odbornými pracovníkmi alebo psychologičkou. Ako hľadáte vlastne týchto klientov? Sústredíte sa iba na ten Banskobystrický kraj, keďže je to pilot, ktorý si pod svoje ochranné krídla zobralo práve teda Banskobystrická župa. Čiže ako hľadáte tých klientov? Určite to nie je jednoduché. Ako hovoríte, bol to veľmi náročný proces. Jedná sa o pilotný projekt. Takže aj my sme zbierali skúsenosti a naozaj veľmi ďakujem kolegom zo Space jednotných kontaktných miest, ktoré sa nachádzajú vlastne v 7 okresných mestách, našim partnerským organizáciám, inštitúciám, s ktorým sme spolupracovali. A samozrejme vyhľadávanie aj prostredníctvom sociálnych sietí alebo terénu nám nebolo cudzie. Koľko vlastne takýchto mladých ľudí evidujete alebo viete, aké sú tie štatistiky v rámci Banskobystrického samosprávneho kraja? Tak tá štatistika v Banskobystrickom kraji, že máme vlastne mladých nezamestnaných ľudí vyše 24 000, z toho 15 600 je neevidovaných na úradoch práce a práve pre týchto slúži tento pilotný projekt. Považujeme ho za jedným z kľúčovým, najdôležitejším nástrojom, ako vieme vlastne veľmi rýchlo pomôcť mladému človeku v rámci tohto pilotného projektu Alma sa integrovať, vrátiť na trh práce alebo naspäť do vzdelávania. To je vlastne hlavný cieľ. Hovorili sme o tom, že vlastne tento projekt Alma bude mať necelé 2 roky. Koľko ľudí, mladých sa zúčastnilo tohto projektu už? A aká je vlastne úspešnosť? Zo 17 mladých ľudí úspešne dnes ukončuje teda túto pracovnú stáž 14 mladých ľudí a teda percentuálne sa jedná o 80% úspešnosť, pričom tento pilotný projekt v zahraničí teda už beží 15 rokov. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor a viac informácií ponúkneme ešte v dlhšom rozhovore na STVR24. Dovidenia.